Ja to poviem na jednoduchom príklade. Zem je guľatá, zem je plocha. Máme ľudí, ktorí to budú tvrdiť. A chcete mi povedať, že tiež majú dostať priestor tí ľudia? Myslím si, že určite áno. Máte vedieť. Za akého dôvodu, keď to není podložené? A čím to nie je podložené podľa vás? Je to nejakými, ja sa pýtam vás, je to podložené, že zem je plocha, je podložené? A je podložené, že zem je guľatá. Ja sa vážne pýtam, je to podložené, boli ste vo vesmíre? Vy ste neboli, ja tiež nie, neviem.